že máš za sebou prvý tréning, ako sa ti trénovalo s chalami? Tak bol to vlastne môj prvý tréning, trénovalo sa mi dobre, som spokojný, trošku som sa aj rozcvičil dobre po tej ceste a som pripravený na zajtra. Koho si poznal z kabíny Slovana pred tvojím príchodom? Kojinio. Tak poznal som Erika Grendela, Kristiana Kolčáka, Karol Mesaroč, vlastne všetko z 21-tky sme sa poznali. Takže nie, prišiel som úplne do nového prostredia, poznal som chalanom, takže v pohode všetko. Tréner vlastne mi povedal, včera sme boli spolu a bude klas dôraz na disciplínu, na taktické pokyny, aby sme to dodržali a viac menej sme sa rozprávali o takých všeobecných veciach. Piatok nás čaká domáci zápas proti Senici. Máš už nejaké indície, že by si mohol nastúpiť? Tak zatiaľ nie, zatiaľ ešte máme 3 dni do zápasu, tak musím sa dobre pripraviť a uvidíme, či budem hrať. Na predkolo Európskej ligy, respektíve Ligy majstrov, sa určite tešíš? Tak teším sa, je to krásna súťaž a určite sa teším. Ne, pojď to vykopit.